どっち？出ましたっていう。の人たち。Tak toč. Poďme. Ahoj, zdravím všetkých fanúšikov Európa 2 pointu v Trnave. Ešte raz. Ideme? Ahoj, zdravím všetkých fanúšikov klubu Európa 2 point v Trnave. V tom bolo dobré ešte. Ahoj, zdravím všetkých fanúšikov klubu Európa 2 point v Trnave. Zdraví vás DJ Albi a DJ Tomili, vidíme sa tu 3.11. na Big American Party spolu s kvalitnou hudbou. Samozrejme skvelé hranolky, burgre a kopu dobrých pipiek. Chcem vás vidieť všetkých na parkete. Ahoj, zdravím všetkých fanúšikov klubu Európa 2 Point v Trnave. Zdraví vás DJ Albi a DJ Tomili. Samozrejme 3.11. sobota. Nie, na to.